Úvod a základné funkcie ovládania platformy Fakturuj si. Pri príchode na domovskú stránku môžete vidieť základný prehľad vašich faktúr a nastavení. Vo vrchnej časti sa nachádzajú rýchle akcie pre vytvorenie novej faktúry. Nižšie sa nachádzajú posledné vystavené faktúry, aj so stavom danej faktúry. Po pravej strane nájdete vaše fakturačné a kontaktné údaje. Pre úpravu týchto údajov zvoľte možnosť Upraviť spoločnosť. Ďalšia položka v menu sú Dokumenty. V tejto sekcii viete vytvárať, upravovať a spravovať faktúry, cenové ponuky, dobropisy, zálohové faktúry a dodacie listy. Pre bližšie informácie o vytvorení faktúry alebo cenovej ponuky si pozrite náš návod Ako vytvoriť faktúru cez Fakturuj si. Nižšie nájdete možnosť Náklady. V tejto sekcii viete taktiež vytvárať, upravovať a spravovať všetky vaše náklady na jednom mieste. Sekcia Klienti slúži na správu vašich klientov alebo pre tvorbu nového klienta. Po rozkliknutí klienta viete zobraziť fakturačné údaje klienta alebo ich upravovať. Ďalej sa nachádzajú vaše pravidelné položky. Tuto si viete vytvoriť a upraviť vaše pravidelné položky zadaním ich názvu, ceny a DPH. Pravidelné položky vám umožnia rýchlejšie a presnejšie vytvárať faktúry pre stále služby a produkty. V nastaveniach môžete v sekcii Subjekty pridať viacero subjektov, poprípade upraviť fakturačné údaje už existujúcich. V sekcii Administratíva viete pridať nového používateľa, napríklad zamestnanca, administrátora, účtovníka, ktorý bude mať prístup k portálu.